Objednala som si 50 iPhoneov za 500 eur. V zahraničí som videla plno takýchto videí a tak som sa rozhodla, že si naťukám zázračnú stránku s menom eBay. Bolo tam rôznych 20 iPhoneov, 10 iPhoneov a tak som sa rozhodla, že kúpim 50 iPhoneov iba za 500 eur. What? iPhone teraz v priemere stojí tak nejak 1000 eur. A ja som teraz 50 kúpila za 500 eur. Veľmi som chcela takéto videjko natočiť, pretože ma veľmi zaujímalo, ako by to vyzeralo v mojom podaní. A veľmi ma zaujíma, čo mi to vlastne prišlo. Takže dámy a páni, oh, tu je ta krabica. Wow. Som veľmi zvedavá, čo mi prišlo. Máme tu na krabici logo krásnej zázračnej stránky. No a vlastne o čom v tomto videjku pôjde? My si vlastne teraz otvoríme krabicu s 50 iPhonemi a tie iPhony boli označené ako rozbité, nefunkčné, nedajú sa nabiť a tieto blbosti. Rozbité sklo, nefunkčný displej, úplne všetko, čo si pod tým viete predstaviť. A mňa vlastne zaujíma, že či je to všetko pravda. Takže my si tu otestujeme tie iPhony, že či fungujú, či nám pôjdu zapnúť alebo nie. A vlastne ja vám teraz poviem najviac crazy vec. Ja viem, že je to veľmi vtipné, ale v tomto videjku pôjde vlastne o to, aby sa nám tých 500 eur z tých iPhoneov vrátilo. Takže som veľmi zvedavá, čo dneska prišlo mne. Dámy a páni, toto je zásielka až z Ameriky. Spojené štáty. Každopádne pred začiatkom tohto videjka vám chcem povedať, že mám nový merch. Na clarisa.sk pribudlo veľmi veľa nových produktov, ako je napríklad nahrdelník, čiapka, mikina, tričko. Takže pokiaľ zháňate darček na Vianoce, no tak choďte na clarisa.sk. Proste keď budete písať dopis Ježiškovi, no tak tam napíšte clarisa.sk. Máme tu nôž, ideme si to otvoriť. Ja sa tak bojím, čo v tej ako zásielke je. Ja som tie iPhony absolútne nevidela. Ja vôbec neviem, čo mám čakať. Kto ho vie, že čo je v tej krabici, akože čo keď tam je nejaký, neviem, pes. Oh, alebo čo keď tu je niečo nebezpečné, čo keď proste keď to otvorím, tak to úplne vybuchne. Dobre, takže krásne si túto nevinnú krabicu z Ameriky otvoríme. OK, čo tam je? Dobre, máme tu nejaké klasika. Bublinková fólia. Snad tu nie je... Oh, OK, takže vyzerá to tak, že v krabici máme ďalšiu krabicu. Takže tieto blbosti odhodíme. OK. Oh, môj bože! OK, takže... Čo ti dá? Máte úplne plné iPhoneov, ale zaujímalo by ma, že prečo je to otvorené. Halo? Kto mi na to čumel? Pravdepodobne ako colnica, že by? To je divné. Dobre, takže vyberáme si z krabice krabicu, prosím vás. Ja to neviem ako zobrať. Si robíš prdel, mne tie mobily spadli. Aj tak sú rozbité, nie? To snad nevadí. OK, dámy a páni, ideme sa na to pozrieť. Tu máme tých 50 iPhoneov. Hej, normálne, ako čo ja s tým potom budem robiť? To mi vôbec nenapadlo. Čo s tým budem potom robiť? Ježiš. Dobre, vezmeme si prvý iPhone do ruky. Toto je iPhone 5S. Po tomto iPhone som túžila, keď som mala asi tak 12. Normálne som si po každom eure šporila na ten mobil a teraz je to proste broken old phone. Dobre, takže ja si myslím, že tú krabicu si položíme na zem a postupne si z toho budeme vyberať mobily. Dobraž, nebudem klamať, ale ja sa bojím. Dobre, ideme na prvý mobil. OK, čo čakať? Jasne, že tu budú rozbité displeje a toto je konkrétne iPhone 5. Cracked glass, takže má to rozbitý glas. OK, skúsime to nabiť. Och, tým ako je to studené, keď sa toho dotknem. Vidíte to? Je to vidieť na kamere? Oh my god. OK, takže tento iPhone je nefunkčný. Super! Takže prvý iPhone dead. Áno, tu je napísané, že je dead. OK, aby som si rovno zobrala viac iPhoneov. Ty, čo ti dáva? Dobre, takže tu máme ďalšie mobily. Hej, ale tie mobily nevyzerajú tak blbo. Oni vôbec, ja som si myslela, že mne tu prídu úplne s pavučinou, že budú úplne rozbité. Dobre, skúsim naštartovať tieto dva iPhony. Peťka a pe... Oh, čo ti dá? On funguje! Dobre, let's go, ideme si nabité mobil. Hej, to som fakt nečakala, že by sme mali funkčný mobil. Reálne, však tu je napísané vzadu, že dead. Dobre, ideme si po nabíjačku. OK, takže ako môžeme vidieť, neviem, či to bolo vidieť na kamere, ale tento mobil proste svietil, že normálne funguje. Dobre, takže ideme si ho dať nabíjať, som zvedavá. Dobre, už sa nám nabíja. Hej, čo keď ho nechám v nabíjačke, no tak nám aj vybuchne. Máme tu ďalšie mobily. Skúsim naštartovať nejakým spôsobom tieto. Čo to je, nejaká špina? Jo, a toto sú presne mobily, po ktorých som tu žila. Ale aké sú malinké! Tento design u iPhoneov je môj najobľúbenejší ever. OK, takže máme tu ďalšie mobily a ja si myslím, že tento iPhone bude plne funkčný. Hej, čo sa to stalo? Toto ani zapínať radšej nebude. Toto by nedopadlo dobre, ak by som to...
Ak by som to dala do nabíjačky, hej, to by normálne vybuchol celý byt, jo, to je úplne nafuknuté. Dobre, ideme na tento iPhone 5C, ktorý je takto v žltej farbe. Dead, má byť dead. OK, tak ho skúsime zapnúť. Nič. OK, tak tento nefunguje. Máme tu ďalšie 5Cčko a tieto mobily už vidím, že sú viac rozflákané. Pardon, až na tento. Tento iPhone je úplne v pohode. Dobre, takže tento mobil nefunguje, skúsime zapnúť tento. Tento mobil nefunguje, hej, ja si myslím, že polovica z tých iPhoneov nie sú proste dead, len ich potrebujeme nabiť. Alebo proste majú fakt nejakú serióznu vadu, že proste nemajú funkčný displej. OK, ďalšie dva mobily, skúsime ich zapnúť. Nejde to, OK, a tieto iPhone 5Cčka sú veľmi zaujímavé. Čo som tak počula, no tak tieto iPhone 5Cčka boli proste takéto farebné mobily. A vraj to bol jeden z najväčších prepadákov, čo mal Apple. Pretože bol iPhone 5C a bol aj iPhone 5S. A jasne, že každý chcel tento proste krásny, zlatý, štýlový mobil a nie proste 5Cčko. Ale mne to príde roztomilé. Dosť mi to dáva ako keby vibe XR-ka, že sú to tiež takto farebné mobily. Ale nie sú funkčné! OK, ďalšie 4 mobily. OK, takže tento iPhone má strašne nechutné ochranné sklo. Skúsim ho zapnúť. Nie, najradšej by som sa ho nedotýkala, fuj. OK, tento je úplne 100% funkčný. Ale ja viem, že keď som bola na základnej škole, tak moji spolužiaci bežne mali takýto displej a úplne bežne fungovali s tým mobilom. Takže hej, ja si myslím, že je všetko možné. OK, ďalšie mobily. Skúsime ich zapnúť takto naraz. Poď. Ja! Tento mobil ide! Len neviem, či je to vidieť na kamere, ale ukazuje tu logo toho nabíjania. Hej, ale ja neviem, či mám ďalšiu nabíjačku. Idem ju nájsť. OK, už máme dva mobily, ktoré sa nám nabíjajú. Dobroš, takže skúšame, že či nám idú. Idú. iPhone 5, iPhone 5S. Ide to? Ne. iPhone 5S inak bol prvý mobil, čo mal Touch ID. Ach, to je tak nádherný mobil. A ešte tu má to na slúchatka. To už dnešné decká asi nepoznajú. OK, takže nefunkčné. Tým. OK. Tak toto bude mať určite 100% funkčné tlačítko. Ach jo, dobre, skúsime to zapnúť. Why not? Ja sa normálne bojím, že má ale strasie elektrina. Nie, dobre, nefunkčný. Potom tu máme takýto krásny zelený mobil. OK, skúsime to zapnúť. Nope, that's not working. Alebo čo keď je to len vybité? Proste nikto nevie. Ale tu je vzadu napísané, že dead. Who knows? Sa mi páči, že tu vzadu väčšinou aj píše, že aký to má problém, ale tu je také písané písmo, že ja ani neviem, to sú pre mňa nejaké hieroglyfy. Prišlo mi to fakt z Ameriky. Dobre, OK, nič nefunguje. Ale krásne pavučiny som tu teraz mala. Ideme na ďalšiu várku! Sure! OK, tak čo si tak zatiaľ všímam, tak zatiaľ sme tu mali iba iPhone 5S, 5 a 5C. Myslela som si, že tu aspoň bude nejaká šestka alebo tak. Dobre, skúsime zapnúť tieto mobily. OK, tento iPhone má trošku... Ja už si vymýšľam to, že má klepe elektrina. Dobre, takže tento iPhone je decentne pootvorený. Aha, ó, hej, ja sa nedivím, tie iPhony fakt boli vyslovene na súčiastky. OK, tento iPhone svieti, tento svieti, donabíja, ale ja už nemám tretiu nabíjačku. Dobre, tento iPhone svieti, dáme si ho bokom, že funguje. A tento nie, tento je dead. Ej, jo, OK, dobre. Hej, čo ja budem robiť s tými iPhonemi, ja sa bojím. Dobre, ďalšia várka. Skúšame zapnúť. Au. Ja som sa o niečo porezala, prisahám. Čo ti dáva, ja mám sklo v prste. Tak na to si vezmem pinzetu. Dobre, absolútne nemám najmenšie tušenie, odkiaľ bolo to sklo. Are you sure about that? Ale krácal mi prstík z toho trošku. OK, tak toto je sakra nebezpečné. Dobre, tak to asi pravdepodobne bude z tohto mobilu. Dobre, skúsime ho zapnúť. Alebo viete čo, ja ho ani nechcem zapnúť. OK, tak ideme sa pozrieť na tento mobil, že či funguje aj tento. Á, ne. OK, na tento sa veľmi teším. Ale tieto, skúsime tieto. OK, tak tieto tiež nič. Hej, tento iPhone sa mi tak sakra páči. Krásna modro-čierna by som povedala. Fakt, ako táto farba sa mi ľúbi. A máme tu zase zelený mobil. Normálne to vyzerá ako hračkársky telefón. Ide to? Nejde to? Nejde to, jasne, že nie. Ach jo. Inak potom na konci si spočítame, či mi vážne prišlo 50 iPhoneov. Ak by ma ešte v tomto skemli, tak už by ma drblo. OK, tak tento čo to je? To je prelepené. Lepiacou OK, ideme na to. Zapíname. Ide to? Nejde. Ide. Nie. OK, odložíme. OK, tak tento iPhone radšej ani zapínať nebudem. Úplne ako nový. Dobre, toto má úplne divné ochranné sklo. Skúsime. A ide vôbec zapnúť to tlačítko hore? Mne to ani moc zapnúť nejde. No, skúsim to nejak naštartovať. Ne, no, tak tento nejde. OK, postupne máme menej a menej iPhoneov. Vyberem si tu už rovno všetky. OK, tak ideme na to. Tieto mobily. Dáme si ich tu. A ideme ich zapínať po dvoch. Ideš, nejdeš, ideš, nejdeš, hej, nie, nejde, no, nejde. Nefunkčné. Jo, to sú tak nádherné mobily. Tento vyzerá byť celkom v pohode. Ak by tento išiel, no, ale nejde. Má trošku prasknuté sklo, ale inak to nemá tak výrazné známky o používania. Ako napríklad tento mobil. Dobre, ideme ďalšie. Hej, to sú moje tak farebné mobily, to je úplne ako hračka. Dobre, ideme na to. Nejde to. Jasne, že ne. OK, dobre, zase úplne rozflákané mobily. Ide to? Ne, ďakujem. Máme tu posledné 3 mobily. Uvidíme, že či idú. Hej, sorry ľudia, ale toto je fakt pekný mobil. A tento nemá nejaké známky o používania. Skúsime si ho zapnúť.
čo ti dáva, on ide. Dobre, ďalší mobil, ktorý ide. OK, skúsime tieto mobily, prosím. Vy ste úplne tiež krasavci. OK, tak tento nejde. Od toho som čakala, že pôjde, pretože vyzerá úplne ako neopoužívanie, actually. Vyzerá úplne fakt novo. Počkaj, spočítame tie mobily. Ja chcem vedieť, že či ich je naozaj 50. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 10, fuj, pavučina. 11, 12, 13, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 37, 30, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45! Oni si robia srandu zo mňa. Ešte sme tu mali mať 5 iPhone-ov. 5 iPhone-ov! Čo ak by 5 tých iPhone-ov bolo funkčných? Dobre, oni ma skemli. Brutálnym spôsobom. S tým sa budeme musieť zmieriť. Takže máme 45 iPhone-ov. 45 iPhone-ov a z toho 4 sú funkčné. Dobre, takže ideme sa pozrieť na tie mobily, ktoré sú v nabíjačke. OK, tak let's go. Skúsime. OK, tak tento je stále takto. Tento sa tiež nedá nabiť. Úprimne neviem, či mám na to čakať, pretože ja nechcem točiť toto video 2 hodiny iba preto, že sa mi nabíjajú mobily. A škoda, že nemám viac nabíjačiek. Tieto mobily proste fungujú. Nemajú v sebe žiadnu šťavu, ale ukazujú, že fungujú. Tak. Takže ja teraz na chvíľku odídem, vypnem kameru a nechám tie mobily v nabíjačke. A pokiaľ sa mi nejaký z tých mobilov naštartuje, no tak si tu ukážeme, ako to vyzerá a že či je vôbec použiteľný. Pretože chápete, ono možno tu píšu, že je dead a všetko možné, ale čo keď ten mobil reálne ako funguje? Aha, pozrite sa! To je iPhone 13, no? Ktorú som mala. A ten je plne funkčný, no? Ten nie je na súčiastky. OK, tak ja sa vám za chvíľu ozvem. OK, takže ozývam sa vám tu asi po vyše 15 minútach. A actually, tieto tri mobily, ktoré boli v nabíjačke, sa vôbec nechcú nabiť. Nechcú proste, boli v nabíjačke asi 15 minút a nechcú, proste ako keby to nebrali. Ale dajme tomu, že sú funkčné. Ale guys, máme tu novinku, čumte na to. Máme iPhone, ktorý nám svieti! Tomu by som chcela ako venovať pozornosť. Ideme to nejak setnúť. OK, pekne sa seká ten displej, ale ideme si dať nejaký jazyk. Ideme si to dať do slovenčiny. OK, už ako prvá vec nám tu bola odporúčaná, že región Spojené štáty. Ne, región si dáme krásne Slovensko. Slovensko. Tak, let's go. Rýchly začiatok, super. iOS 11! Oh my god! OK, takže mobil sa nám krásne aktivuje. OK! Tento iPhone je prepojený s Apple ID. Prihláste sa v použitím Apple ID, ktoré bolo použité nastavenie tohto iPhoneu. OK, takže je to asi buď čornutý mobil, alebo typek, ktorý to odovzdal, no tak proste sa neodhlásil. Takže ten mobil, nevieme sa do neho dostať. Ach jo. To je taká škoda. Je to by bolo fakt skvelé, ak by ale je funkčný. Takže dajme tomu, že tieto mobily sú funkčné, tento. Skúsim ešte tieto, skúsim nejaké z nich dať do nabíjačky, že či sa vôbec nejak naštartujú. Jedno 5C-čko už mám v nabíjačke, že sa nabíja. OK, máme ďalší mobil, ktorý funguje. Dobre, takže ja si osobne myslím, že väčšina z týchto mobilov je funkčný, lenže nie sú nabité. Takže ja si myslím, že aha, tento iPhone vôbec nevyzerá blbo. Vyzerá proste v podstate ako mierne opoužívaný. Ak by sme ho poriadne vyčistili, no tak by tam nebola nejaká výrazná známka používania. Len proste nemám milión nabíjačiek, aby som tie mobily mohla nabiť. Deci, tieto mobily idú naštartovať, nejak vnímajú to, že sa nabíjajú. Takže je toto zaujímavé, že ak by sa fakt podarilo naštartovať tie mobily, niečo by sme späť dostali, ale nebola by to veľká čiastka. Pretože myslím si, že väčšina z týchto iPhoneov proste bude mať zablokovaný iCloud a bude to proste iba na súčiastky. Sranda. OK, tak tieto scény točím na druhý deň, pretože som omylom nejaké iPhony nechala v nabíjačke a takto to dopadlo. Sa jeden z tých mobilov nabil. Pozrite sa na to, co to je. Ďalší mobil. Hello. Ideme si ich zobrať. Dobre, takže ten mobil vyzerá takto. OK. Skúsime ho nejak odomknúť. Ajaj. Aký kód? Ideme vyskúšať nejaký random kód? Ne. Ne. Do prčic. Dobre, takže tento mobil je proste uzamknutý a nemôžem s ním nič robiť. Perfekt. Takže zase je to asi, neviem, čornutý mobil. OK, máme tu ďalší mobil. A tu vlastne máme hello. Dobre, tak ideme ho skúsiť nastaviť. No SIM card, OK. Takže chceš mi povedať, že tento mobil bude fungovať až vtedy, keď dám do neho SIMku? To sa mi nechce moc veriť. Viete, lebo tie mobily som omylom nechala v nabíjačke, keď som bola v kine. Zase Spojené štáty. Tak sa mi nejak nabili, takže ako sú reálne použiteľné, asi to tak vyzerá. Dám rýchlo Českú republiku. Ach, je tu nejaký vlas, fuj. Ale tento mobil, akú má tapetu, roztomila kočička. Takúto tapetu na mobile by som fakt mať nechcela. Ale čo to je za iOS-ku? To je nejaká úplne stará iOS-ka. Dobre. Tento
iPhone sa nepodarilo aktivovať, pretože aktivačný server je nedostupný. Hrabe, že tento mobil, keďže je to iPhone 5C, tak sa nedá aktivovať, lebo ako nechápem. No super, iCloud, super, zase to uzamknuté. To, že sa k tomu dostať nemôžem. Presne rovnako ako je tento mobil proste. Ach jo, čo to mám za mobily? No super, tak ako, myslím si, že ak by som nabila všetky tieto mobily takto, no tak proste majú loknutý iCloud. No nič, snažili sme sa. No aspoň tu máme peknú mačičku na tapete. Hej ľudia, pokiaľ niekto viete, ako zistiť proste heslo od telefónu, no tak píšte do komentárov. No super. Tak iPhone, po ktorom som tak túžila, mám tu 50 krát. Dobre ľudia, takže toto je asi koniec tohto videjka. Toto videjko bolo úplne šialené, pretože máme tu kopu mobilov a proste sme testovali, že čo sa s nimi deje. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, no tak určite nezabudnite hodiť like. Pokiaľ dáte 1 000 000 lajkov, no tak kúpim si 1 000 000 nabíjaček a skúsime provozniť tieto mobily. Úprimne neviem, na čo využijem tieto mobily. Pravdepodobne ich niekde predám na súčiastky alebo proste ich niekomu dám a niečo, neviem. Možno sa na niečo využijú. To sú tak nádherné mobily. Môj merch máte dole v popisku videa. Pokiaľ zháňate nejaký vianočný darček, no tak choďte na clarissa.sk. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka, takže pa pa. Woo!